Počas druhého oktobrového víkendu sa v priestoroch depozitu pri Zámockej vinárni v Holíči konal už tretí ročník výstavy ovocia a zeleniny. Úlohy organizátora sa opäť ujali členovia Základnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov z Holíča, Kátova a Skalice. Prehliadku tohtoročnej úrody svojich členov usporiadali spolu so základnými organizáciami Slovenského zväzu včelárov Skalica a Únie žien v Holíči. Na oficiálnom otvorení sa ako hostia zúčastnili tajomníčka Skalickej základnej organizácie Hájky Jitka Hlaváčová a predseda Vinohradníckeho spolku Skalica Ladislav Nemčovský. Tohtoročnú úrodu, podľa slov predstaviteľov okresného zahradkárskeho zväzu Senica, ovplyvnili najmä mrazy na prelome marca a apríla. Sú lokality, že majú aj ovocia, aj hrozna, aj orechu, aj slivek. Že bol som v určitých lokalitách, že tam sa im pod ťarchu slivek alebo orechu pomaly aj stromy halúze lámali. Že je, a môžem spomenúť, nedaleké Letniče, kde som osobne bol a pozeral som na to, že som, jak keby prišiel do iného sveta, aj orechy majú, aj ovocie, všetko. A je aj hrozno, niekde majú hrozno, niekde nemajú. Ale keď to hrozno, jak som počul, že má, není ho až tak veľa, ale má ako cukernatosť, že to má až kolen 22. Ja nejsem ako vinár, odborník, ale čo tak od vináru som okrajovo zaslechel, že kvalita hrozná je dobrá. Úrody všetky hodnotia a všetky organizácie, ktoré sú tady účastné, ako polovičné. Ja sám to môžem prezentovať aj na mojich výsledkoch, ale na to všetko sa podarilo urobiť krásny výsledok a krásnu výstavu. Dá sa povedať, že aj v dôsledku toho počasia najlepšie vyšli Skalica Hájky, ktorí sú tady účastní, ktorí sú na kopci, kde jarné mrazy tam nezastihli. My tady dole sme trošku byli viac postihnutí. I napriek tomu, že úrodu ovplyvnili v niektorých lokalitách jarné mrazy, výstava mala čo ukázať. Medzi odrodami ovocia a zeleniny boli aj tie najlepšie či najkrajšie, ktoré získali ocenenia v troch hodnotených kategóriách. Prvenstvo medzi jablkami získala odroda Golden Delicious pestovateľa Jána Buzrlu zo základnej organizácie Hájky Skalica, ktorý získal prvú cenu aj v kategórii hrušky s odrodou Bosková fľaška. V kategórii zelenina porota odmenila najvyšším ocenením Zeler, ktorý vypestoval Milan Leška zo základnej organizácie Paseky Holíč. Špeciálne ocenenie Jablko výstavy získal Jan Buzrla zo základnej organizácie Hájky Skalica za odrodu Melódia. Čestným uznaním ocenili organizátori všetkých, ktorí dodali na výstavu minimálne 5 vzoriek, respektíve vzoriek mimoriadnej kvality. Ako som už spomenul, tak najlepšie aj v dôsledku toho počasia obišli Skalica Hájky, ktoré tady sa pravidelne už 4. rokom aj u nás minulý rok v Kátove sa zúčastnili. A ten ocenení, najviac ocenili aj jablko roka, co získal Jan Buzrla, aj prvé miesto, aj v hruškách, aj v jablkách. Je to pestovateľ, ktorý opravdu má aj podmienky na to a vie sa tomu venovať a dá sa urobiť. Ale aj tady u nás v Holíči organizácie, ať už Paseky nebo Hrubá Lúka, sú veľmi dobre zastúpené a tiež aj nejaké ocenenie získali. Kátoviani sme trošičku tak bokom, sme malá organizácia, ale veríme tomu, že aj napriek tomu sme také hanbu si neurobili to. Blahoprajné listy, udelené okresným výborom Slovenského zväzu záhradkárov, odovzdali usporiadatelia tohtoročným jubilujúcim členom základnej organizácie Paseky Holíč. Organizátori vyjadrili poďakovanie aj predsedovi základnej organizácie Hrubá Lúka Holíč Jozefovi Zborilovi a predsedovi základnej organizácie Lištiny Skalica Drahotinovi Noskovi za dodanie vlastných výpestkov a pomoc pri príprave výstavy. Podujatie aj tohto roku obohatila výstava výšiviek a ručných prác členiek Mestskej organizácie Únie žien v Holíči i prezentácie medov a včelárskeho sortimentu. Táto sezóna naozaj je slabá, pretože to sa nedá porovnať s tým minulým rokom, tam možno bolo dvojnásobne viac medu, ako je momentálne, takže radšej nech si nakúpia už teraz, pretože pred tými Vianocami už môže byť problém. Bude aj ten tohtoročný, ten čerstvý med vzácnejší, drahší? Drahší myslím, že nie. Ako zase hovorím, totiž to tento rok není vôbec medovicový med. Medovicový med je vždycky ten drahší a
kvetový med je lacnejší. Takže je len ten kvetový, nemáme veľmi čo špekulovať, ako, ale myslím, že s cenami hore my tu v tomto regióne nepôjdeme. Sú regióny na Slovensku, kde toho medu není ani jarného, ani letného, takže tam naozaj bude o mnoho drahší. Návštevníci mohli tiež ochutnať ovocné vína a ďalšie produkty vlastnej výroby od skalického ovocinára a prezrieť si aj kolekciu výpestkov od známeho holického farmára. Podujatie sa uskutočnilo od piatku 7. do pondelka 10. októbra. Možnosť zavítať na výstavu tak dostali aj organizované skupiny žiakov a študentov holíckych škôl. Prehliadka ovocia a zeleniny sa tešila veľkému záujmu. Počas 4 dní si ju prišlo pozrieť 460 návštevníkov.